Beky Mocovej žúrka. To čo počúvaš? 17.10. mám v LB Cafe v Košicách koncert, mám tam repovať, ale hlavne tam mám rande s tou Kristínou. Hlavne ticho pred frajerkou, lebo tak keď sa to zistí, mi dá mestskú papuču, no od mestských policajtov na vozík a to neviem, jak spravíme. Takže ššt.